tým Valo posilňuje na tým Bratislava. Som Matúš Valo, architekt, hudobník, aktivista a posledné 3 roky aj primátor Bratislavy. Na začiatku tejto cesty som ani netušil, koľko vecí mi padne na hlavu. Do úradu som prišiel s plánom a tímom ľudí, s ktorým meníme Bratislavu na transparentnejšie, živšie, funkčnejšie a lepšie mesto. A vidíme, že sa to dá. Aj preto plánujeme v najbližších komunálnych voľbách pokračovať. Tím Valo prirodzene rastie a posilňuje na mestskú stranu tím Bratislava. Čakajú nás nové výzvy a spolupráce. Súdržnosť obyvateľov sa stala silou nášho mesta a som na nás za to hrdý. Bude mi preto cťou, ak mňa a nášmu tímu Bratislava dáte dôveru a podporu viesť naše mesto aj ďalšie 4 roky.